prebrali by sme si, nepoviem, že všetko budú legislatívne novinky, lebo zámerom tohto seminára malo byť povedať si, na čo všetko v januári nesmieme zabudnúť, čo sú aj také opakované aktivity, vlastne všetko to, čo mzdár, keď skončí rok a urobil výplaty za december, čo vzhľadom k tomu, aký je dneska termín, už možno naozaj väčšina z nás má výplaty decembrové urobené, tak si povieme, čo nesmieme zabudnúť urobiť na začiatku roka alebo k ultimu roka a v rámci toho určite si spomenieme práve aj legislatívne novinky, ktoré nám naši zákonodárci dali do práce. Ďakujem krásne, ste veľmi milá. A s tým, že odkedy som posielala materiál, tak som sa možno ešte nejaké ďalšie aktuálne veci dozvedela. Takže tie vám určite poviem, asi ich po prípade zapíšete. Ono je to vždy tak, že ten materiál kvôli tlači sa posiela skôr. A čo si budeme hovoriť, hej? Však stravné lístky za november, 2 dní dopredu, usmernenia k veciam ešte budú chodiť. Čiže určite pri tých legislatívnych veciach si ja nezabudnem pripomenúť, že ešte to sledujte, či tam niečo neskorigujú. Dobre, tak poďme na to a poďme si povedať vlastne, čo je na tom prelome roka pre nás v tej práci podstatné. V prvom rade, vzhľadom k tomu, že všetky inštitúcie, ktoré roku pána k nám prídu na kontrolu a vzhľadom k tomu, že kedykoľvek sa môže stať, že spätne niečo o niektorom človeku potrebujeme, je našou povinnosťou a podľa mňa veľmi dobrou uzavrieť minulý rok, okrem iného tým vo mzdovke, že si vytlačíme mzdové listy. Aby to nebolo vysvetlené len tak, že urobíme to, lebo sa nám to hodí, tak som vám na úvode materiálu vlastne ja do neho dala informáciu o tom, že skoro každý zákon, ten základný, lebo keď si zoberieme, dobre, ak ste kumulátív s personalistami, čo je vašim základným predpisom? Aj zákonník práce. Pre mzdára tiež minimálne tie veci o mzde a o príplatkoch. To je taká naša Biblia. No a potom máme tam zákon o sociálke, o zdravotnom poistení, daň z príjmov. A to nehovorím všetky ostatné, hej, hovorím naozaj len tie základné a každý z nich hovorí o tom, že máme povinnosť zachovávať evidenciu a je to tam rozpísané. Ja som vám tam dala, čo tam je v tých jednotlivých legislatívach, ale veľmi ľahko to môžeme zhrnúť. A v podstate každý software, ktorý máte, je podľa toho aj urobený. Že ten mzdový list, napríklad ja mám software, ktorý mi dovoluje vybrať niekoľko variant toho mzdového listu. Taký, že skrátený, potom, že úplný, potom, že s vymeriavacími základmi. Dovolím si vám odporučiť pre tieto účely, aby ste mali všetky legislatívy pokryté, daniarov, sociálku, zdravotku, vytlačajte tie mzdové listy, ktoré sú také, že úplné, kompletné, s vymeriavacími základmi, také tie úplne najväčšie, aj keď vám potom jeden človek vyjde na 2 strany, ale skutočne tie mzdové listy sa dlho archivujú a keď čokoľvek po rokoch potrebujete a mzdový software už nemáte, alebo ho po niekom zdedíte, to je môj prípad, keď robím v outsourcingu, že zmenia software a potom starom sa zľahla zem. Jediné, čo viem nájsť a vlastne potom niekde vyhľadať infošky, keď mi príde dodatočne evidenčák nebol, to nebolo, tamto nebolo, je naozaj mzdový list. Takže okrem hlavičky, kde je meno, priezvisko, všetky dáta tých ľudí, vo väčšine prípadov sú tam uvedené kvôli daňovému bonusu aj detičky, a prípadne s rodným číslom, prípadne s informáciou, kedy mali daňový bonus. Určite, keď ten mzdový list bude mať všetky jeho zložky mzdy až po ten hrubý príjem, ktorý má, následne odvody, vrátanie vymeriavacích základov, potom to, čo mu dávate v čistom a prípadne nejaké zrážky exekučné, strávne listky, ak dávate cestiaky, toto všetko, keď tam budete mať, tak ste vlastne pokryli rozsahovo úplne, kompletne celý mzdový list a bude správny aj pre z pohľadu zákona o daní z príjmov, aj z pohľadu zákona o sociálnom poistení. Ja som vám tam odcitovala, čo všetko má obsahovať. Ale skutočne sa to dá povedať tak, jak sme si to povedali teraz, a aj o zákone zo zdravotnom poistení. To máte vlastne už na tej druhej strane hore. Tie informácie, ktoré oni chcú, sú veľmi identické a slúžia na to, že keď vám prídu na kontrolu, okrem iného, podľa toho, koľko máte ľudí, si buď vypýtajú všetky, alebo niektoré námatkové mzdové listy a budú to detailne pozerať. To je pre nich takisto najlepšia informácia a práve preto to tam majú aj ukotvené, pre tieto účely. A keď som teda akoby uzatvorila minulý rok,
Prechádzam nenápadne do ďalšieho roku a teraz si povedzme, na čo nesmiem v januári zabudnúť. Tak poprvé, vieme, že na odpočet na daňovníka má nárok iba človek, ktorý k 1.1. nie je starobný dôchodca, predčasný starobný dôchodca alebo výsluhový. To znamená, keď ste mali minulý rok v priebehu roka niekoho, kto vám priniesol rozhodnutie o dôchodku a on vám ho mal priniesť kvôli odvodom, lebo vieme, že automaticky od toho momentu, kedy má starobný dôchodok alebo predčasný, vtedy v podstate on nepoberá dôchodok, ale to rozhodnutie by vám mal dať. A to znamená, pozrite si, či ste takých minulý rok nemali a ak ste ich mali, tak je treba k 1.1., respektíve k 31.12.2014 ukončiť odpočet. Od januára ho už mať nemôžu. Lebo minulý rok oni ešte k 1.1. neboli dôchodcami, tak s tým ho ponechali. V priebehu roka sa nimi stali, výmer rozhodnutie vám doniesli a ak ste si to už vtedy náhodou nedali rovno do tej vety o odpočte, že do 31.12, tak si to teraz skontrolujte.